že kým s vami skončím, ulice budú posiaté mŕtvolami mužov, ktorí sa kvôli vám postrihali. Ale také veci nehovorte, pán Higgins. Taký bolo to straší druhý, to je všetko, čo viete. Idem preč, do takého plašnicu sa učiť nedám, však je trhnutý. Teda trhnutý vravíte, hej? Dobre teda, nejaké šaty vyletiejú, pani Pearsová. Vidíš, tam ide takáto cesta. Kade to prosím? Tak to si poviem, aby ste vedeli. Požiadny šaty som sa neprosila, ani by si ich nedá. Aj sama si môžem kúpiť. Ste zlá, nevďačná ženská. Mám za to, že vás chcem vyťahnuť z bahna, krásne vás obliecť a spraviť z vás dámu. Tak už dosť, pán Higgins, zlí ste vy. Chod domov, dievča moje. Povedz rodičom, aby sa o teba lepšie starali. Žiadnych rodičov nemám. Povedali, že už som dosť veľká, nech sa živím sama, vykopli ma. Kde býva tvoja matka? Nehovorím, že žiadnu nemám. Tá, čo ma vykopla, bola moja šestá macocha, ale zaobidem sa aj bez nich. No, kde je potom chyba? Na čo ten cíl? Dievča nikomu nepatrí, nikto o ňu nestojí, iba ja. Ej, mohli by ste si ju adoptovať, pani Pearsová, s dcerou by ste si užili švandy. Prepáčte, Higgins, ale uvedomili ste si, že toto dievča môže mať aj nejaké city? Pochybujem, ale má určite nie také, za ktorými by sme sa museli obzerať. Líza, máte city? Taký, ako všetko. No, vidíte, čo nás čaká. Čo? Naučiť ju správne gramaticky rozprávať. S výslovnosťou si ale neporadíme. Nechcem hovoriť dramaticky, chcem hovoriť ako predávačka v kvetinačce. Ale čo z nej bude, keď skončíte s jej výučbou? Musíte sa dívať trochu dopredu. A čo z nej bude, ako niekam v kanáli? To by som rád vedel, pani Pearsová. No to pokryť, idem preč, môžete sa hábiť. Ale Líza, no tak, Líza, dajte si bonbon. Líza. Ja viem, čo je to. Počula som, že taký, jak vy, často hovorili taký, jak som ja. Na dôkaz dobrej vôle polovicu ja a polovicu vy. Budete ich mať toľko, koľko vám bude hrdlo ráčiť. Na raňajky, na obed, na večeru, no tak čo? Ani by si to nevzal do huby. Ale dáme sa nepatrí vyberať veci z huby, ne? Prepáčte, Higgins, ale naozaj musím zasiať. Pani Pearsová má pravdu. Ak sa vám to dievča vydá do rúk na polročný experiment, musí mať celkom jasno, do čoho ide. Jasno, prosím vás, veď áno, máme polárnu noc. No keď sme už pri tom. Má niekto z nás jasno v tom, čo robíme. A keby sme mali, robili by sme niekedy niečo. Múdro povedané, Higgins, ale netýka sa to tejto veci. Slečná Hulíková. Wow. Vy asi nedostanete. Zbytočne tu strácame čas. Ako vôbec by ste tu mali vedieť, Rikeník. Stačí dať rozkaz. Líza! Následujúcich 6 mesiacov budete bývať tu a budete sa učiť správne rozprávať ako predáčka v kvetňárstve. Ak budete dobrá a poslušná, budete bývať v peknej spálni, budete mať vy na peniaze na taxík, ja na bonbón. A ak budete zlá a lenivá, budete bývať v komore za švábmi a pani Pearsová vás bude byť metlou. O 6 mesiacov sa privedete krásne odetá v oči na ples do Buckinghamského paláca. Sekirovať a strašiť druhých, to je všetko, čo viete. Keď nebudem chcieť, neostanem v násta. Ani doma nebudem byť metlo. A možno ani šaky som sa neprosila. Ani do Buckinghamského paláca som sa nepýtala. Neodprávaj pánovi Higginsovi. Poď. Nie, to je viac ako vy. Keď ste vedeli, ja mám city, a ne všetci, ja mám city. Mám také city veľké.
Nebudete v nej úzko a volá ma pani Pirsová. Nemilostivá pani. To je čo? To je taký kotel, to sa pere? To nie je kotom, v tom sa umývame. A teraz to umiem ja teba. To je akože som chcela naučiť a chcela vyzlieť. Ježišmária, pani Pirsová, to ja ozaj nemôžem. Povedala som jemu, čo sa kúpala každú sobotu večer, už jej není. Dole a kúpe sa jej kafe ráno a v studenej vode. A sa máš s tým? A pána Pluka mi poučiť? Musíš voňať, ináč by pri tebe nevydržali. Ale vám si môžu dať, akú chceš. Je tu aj studenú. Pani Pirsová, ja som sa do čúko ešte nikdy nekúpala, teda aspoň tak, ak vymyslíte. Teda nechcem byť čistá, vyumývaná, voňavá tu dáva. Dobre sa nejde, aby si bola dušou krásna dáma a so mneškom špinala. A nerepu. Poď sa do izby celá vyzliec. Pozri, ako vyzerá. Poď sa vyzliec. Ja ozaj nemôžem. Potom si daj toto a vrát to snem. Ja zatiaľ prichystám kúpeľ. Ja som do čúko ešte nikdy nebola holá. Teda, nejaví sa to, nie je to slušné. Ale dieťa, a čo sa to zvládnu? Ja viem, iba chcete zostať tam nie. Bari len nespávať, bielý si len razíš celý deň. Čo mám spať? Čiže tu teraz koniec, dám ti poriadnu nočnú košelu. Každý večer sa probím do súdeného. Ten by ma losovala. Ja viem, vy ma chcete zostať tam nie. Naopak, chcem urobiť zo zanedbaného dievčiska pekné slušné dievča, ktoré môže sedieť pani v pracovni. Buď mi uveríš a na slovo ho všetko posluchneš, alebo ťa vyhodím na ulicu, nazad ku košíku stretný. Nie, ale keby ste nevedel, jaká je to taká strašná a ja nemôžem s ním ani vystaviť čistotu, Ježišmária. Neboj sa, pustili ti, nebude zima, dám ti do nej fľašu s horúcou vodou. Pani Pirsová. No tak, pani tu bola vyzlečená. Vtedy tak je tá čistota strašná. Ani by som nebola došla, však aj doma by bolo dobré, ale som nevedela. Ale to sú hlúposti. Hoci to, a tu si staň, porobím ti do tepla. Ale veď Boha, nevidíte, no tak. Pani Pirsová. No, vidíš. Svetlo. Prepáčte mi otvorenú otázku, vidím. Vy, dobre nám niče. No, vás. Videli ste už muža, ktorý by bol typku zložený čestný? Videl a nevedel. Ale ja nie. Vždy, keď si nejakú ženu pustím k telu, začne byť žiarlivá, náročná a ukrutne podozrievá. Keď sa ja dostanem nejakej chvíli, stane sa zo mňa sebec a píra. Nie z toho všetkého drobia totálne vyžívaš. Keď si ich pustíte do života, zistíte, že nie je to hlúpo. Napríklad? Napríklad, žena chce žiť vlastným životom a muž tiež vlastným životom. Potom chce jeden druhého zrovnať nesprávne. Jeden to chce sladké, druhý slané, nakoniec toho obaja majú kyslé. Pritom kyslé ani jeden z nich neznáš. Som, aký som. Zaprisahaný starý mládenec a taký podľa všetkého aj ostane. Ale Higgins, dobrý
čo narážam, ak mám ísť do toho s vami, cítim sa za to dievča zodpovedný a netreba, dúfam, zdôrazňovať, že jej postavenie sa nesmie nejako zneužiť. A pre mňa je to tabu. Za to mám ručiť. Čo je? Prepáčte, pán Higgins, ale dom čaká nejaké spätia. Tvrdí, že je to jeho dcéra. A už je to tu? Pošlite toho vydierača hore, pani To si Pearsová. želáte, A pán čak neprišiel vydierať, ale Ale prišiel na betón. nech je ako chce, ale mám z toho zlý pocit, že nám narobí nepríjemnosti. Sa nebojte, ak sa vyskytnú nepríjemnosti, nech mať on so mnou, nie ja s ním. Ale iste z neho dostaneme niečo zaujímavé. O dcére? Nie, myslím na jeho dial. Dolittle. Dobrý deň, pán Higgins. Profesor Higgins, teší ma. Teší ma. No, dušam sebe velice vážne záležitosti. Čo si želáte? Veru, aby bolo jasné, ne? Je to jasné. Ste jej otec však. Nečakali ste, že by chcel ešte niekto iný, čo? No, ale som veľmi rád, že u vás ostala aspoň iskierka otcovského citu. Je tam hore, môžete si ju odniesť. Ale šéfko, noša. No len si uberte, myslíte, že ja vám ju budem živiť? Šéfko, počúvaj, bolo by to rozhodne správne. Takto zneužiť človeka. Dcera je moja. A máte ju vy. No jako ja k tomu dojdem. Vaša dcéra mi sem bez očího vtrhla, vraj, aby som ju naučil správne rozprávať, lebo chce miesto predavačky v kvetninárstve. Vy sa považujete prísť sem a vydierať ma. Poslali ste mi ju sem zámerne. Ale ja, šéfko, ja... Áno vy! Ako inak by ste vedeli, že je tu? Šéfko, poviem vám všetko, poviem, jak je. Len ma preboha pustite Kessleru. Kedy? Všimnite sem prirodzený rytmus. Povím, všetko povím, jak vy. Sentimentálna rétorika. A ako ste vedeli, že tu máte dceru, keď ste ju sem predsa neposlali? Jaj, to je tak, šéfko. Zebrala do taxíka takého mladého sopošiska. Syna domáce, čo u nej býva. A ten mi povedal, čo sa šije. A ja sa vás čo pýtam. Čo káže otcovi otci dá povinnosť? To nestačíme my svojej dcere. A koľko je toho? No, jeden hudobný inštrument, pár obrázku, všelijaké tí ženský srdcami a ešte kletka na vtáka. Však ty povedala, že jej není treba. No čo sem si ja mám rozemyslel? Že ju treba zachrániť pred osudom horším ako smrť. Tak je, šéfko, tak. Ze srdca mi hovoríte, ze srdca. Prečo ste jej priniesli veci, keď si ju chcete odviesť? Ja, šéfko, ja, že si ju chcem odviesť. Len si uberte, myslíte, že vám budem živiť? Počujte, šéfko, ja nie som z tých, čo by stali vlastnému desku vešťaky. Veď tu sa, jak sa hovorí, veď späť otvára. Pani Pearsová, toto je Lízin otec. Prišiel si po ňu, dajte mu ju. Ale nemôžem, pán Higgins. Podľa vášho rozkazu som jej spálila šaty. No nehovorím, však ju nemôžem vlezť po meze jak nahu. Opicu! Dajte Boha pri sebe! Nemáš šaty? Kúpte, ste otec preca. A ty čo mi sem dostal? Spálil som ich ja, nebo tu na vaša stará. Pomohte! Ja som tu gazdina a šaty pre vašu dceru som už objednala. Keď ich privedú, môžete si ju vziať. Tak. Čujte, šéfko, vy dva. Medvedal skúsený chlap. No je? Hovoríte, sveta skúsen. Pani Pearsová, to radšej, aby ste odišli. Ja si myslím, pán Higgins. Máte slovo, pán Doolittle? Veď sa má tak, že sympatický a rovný chlap. A keď tu moju, tak ten, etc. Ja som tak hľadal výtvarku na silu bral. Keď ju bereme ako ženu, manželská je do seba, je večná. Ale poviem vám rovno, je ako dceru, ja ju neohľadím. Ja by len v tejto záležitosti nerad došiel o svoje otcovské práva. No a vy ste ten posledný, ktorý by mal neúspech. To je to pre vás. Pedriver, pre mňa Líza. Musím vás upozorniť, pán Doolittle, že pán Higgins má absolútne čestné úmysly. Ja, to si myslím aj ja, šéfko.
Ináč bych si zapýtal. 50. Chcete povedať, že by ste predali svoju dceru za 50 libier? A to zase nie, šéfko. To zase nie. Ale abych vyhodal takému pánu. To zase áno. Máte vy vôbec nejakú morálku, chlape? Haltujte, šéfko. Haltujte. Zosem ja. A sociál deklasovaný židel. A víte, jak sa takému človeku žije? Mešťackú morálku je to furt nakedy. Nie som ja ližme potrebný jak taký sociál. Bačte viac. Se šrotujem toho toľko. To barskeri sociál. A viete, to vypijem 3 razy toľko. Aj po výraziť si musím. Veď som rozumný furt, nie? Pickering, zostať tohoto chlapa na 3 mesiace do rúk. Mohol by si vybrať medzi ministerským kreslom a kazateľnicou niekde vo Velse. Čo by na to, pán Doolittle? A to zase nie je pre mňa. Ja som sa naučil tých ministerských predsednutých, no, kazateľov, takých reformy a náboženstva a politika. To je na srandu, to je to humbug. Jak to hovorím, život je to pochta, nech to berete z povedúca. No, tých 5 libier mu tuším budeme musieť dať. Zle s nimi naloží. Ja, že s nima zle naložím, počúvajte. Nebojte sa, do banky nedám, aby potom darebačov dlhu. No, pondelka z nich nebude ani šestať. Pracovnú morálku, jak sa tomu dneska hovorí, mi nepokázal. Párkrát si za starú povyrazíme. Nám donesú radosť, iným kšeft. A mám dobrý pocit, že ste ich hľada Bohu neprehajťakali. Lepšie s nima nenaložíte. No, tomu sa fakt nedá odolať. Nech sa páči. Jaj, všetko to zase nie. Minút 10 liber. 10 liber, to je fúra peňazí. Človek začne byť opatrný. Všetká radosť je fúč. Daj mi to žádam, ale už je tak menej, už je tak vás. No. Nech sa páči. No, víš, Čerko, tak s Bohem. Bohem. S Bohem. Bohem. Odpustite milosť, manička. Pána Beka, takto si už nepozná vlastnú dceru. Podaj to! Ale idem na hromšľame. Však to je Liza. Nevypadám tu blbo. Vy! Len nejaké lichotky, pán Higgins, aby je to nestúplo do hlavy. Správne, správne, pani Pearsová. Vyzeráte bohovsky blbo. Chcem povedať ukrutne blbo. Keby si dala ešte svoj klobúk, vyzerala by to fajne. Teda všetko. Že ju vymydli tam na taký kus. Tu by si nikde nebol poslať. Nekec. Liza, som veľmi rád, že sa vám v kúpeľni predsa len páčilo. Figu páčilo. Teda, nie všetko. No, Doolittle, nedáte dcere svoje ešte nejaké otcovské požehnanie? Co? Na kto to dopadli? Aby ženská by treba všetko, co vy. Ja nič. Všetko. Tak. S Bohem. Líza! Slova mu neverte. Šálila sa mu od huj práši cigán jeden cigánsky. A toho s farárom, to jaký by si na neho pošlal z buldoga. Už sa tu viac neukáže. Ani potom netúži. Líza, a prišli ti nové šaty, chodí k Ale sme si zavarili tých čo? Veru, Higgins. Líza, nezdržiavajte sa dlho. O chvíľu máme skúšku.
viete prečo a nechajte, nech vás učí podľa svojho. Keď teda myslíte A, B, C, D, E... Dosť! Poďte A, B, C, D... Ale však hovorím A, B, C, D, Dosť! Povedzte, píkemi. Tak toto sú naše príspevky na základné vzdelanie. Táto nešťastná stvora bola 9 rokov zavretá v škole, aby ju naučili čítať a písať Miltonovým a Shakespeareovým jazykom. A výsledok je A, B, C, D. Povedzte, mydlo spadlo do zásuvky. Do čoho to spadlo? Oj, do zásuvky! Á, Milo spalo do fiolka. Jazyk oprite o zuby a mydlo spadlo do zásuvky. Do zásuvky. Mydlo spadlo. Milo sa nedá. Mydlo. Prísam Bohu, Líza, na prvý raz! Vikeri, tú vojnotkyňu z nej urobíme. A teraz spadlo do zásuvky. Ak pojete padlo do fiolka, povláčim vás tu za vás a sa budú parkety blišťať. Padlo do fiolka. Vikeri, dajte jej bonbon. Nie, len si poplačte, slečna Dúriková, pokračujete výborne a nebojte sa, už mi nebolí. Niekam ťať, boli sme za masy. Ale okamžite k pani Pirsovej tam sa mieštite. Jazyk oprite o zuby a skúšajte to znova a znova. Všetkých vás očarí elegant mám ten najkrajší tenor. Spelujem a učím na univerzitách, prednášam. Prednedávnom som stávku uzavrel. Učím kvetinám vrchu, veľkole pouľa obiť. Tvrdo pracujem, stále vyhrať chcem. Veď ja som v Londýne najlepší. Mám pre teba prácu. Za každým pouráža všetkých mojich známych. Keď ťa to stretnú, už viac neprídu. Spálil som jedno dievča. Hádam, chceš povedať, že ona spálila teba.
Nejde o nejaký román, nemusí. Škoda. Prečo? Ty sa nikdy nezalúbiš do ženy po 45. Kedy ti už konečne zvykneš aj medzi mladými si nájdú veľmi pekné. Mladé mi idú na nervy. Žena, do ktorej by som sa chcel ja zalúbiť, musí byť ako ty. Niektoré skôry sa jednoducho nedajú zmeniť. A okrem toho sú to všetko hlúpanie. Vieš, čo by si urobil, keby si ma mal naozaj rád? Zasa, čo? Asi by som sa oženil. Nie, prestal by si tu pobiehať a vybral by si si ruky z vreca. Tak, dobrý chlapček. A teraz mi povedz o tom dievčati. Príde sem. Ja som ju pozvala. Nie, ja som ju pozval. Keby si ju poznala, nepozvala by si ju. A prečo nie? Vieš, je to obyčajná kvetinárka. Zbalil som ju na ulici. A poznal do mne tvoj prínosný deň, Henry. Hneď sa neboj. Naučil som ju správne rozprávať. Má prísne inštrukcie. Musí sa držať dvoch tém. Počasia a zdravia prítom. Dnes máme pekne, ako sa máte a tak ďalej. Nič sa neboj. Vraj, nič sa neboj. Rozhovor o zdraví, o vnútre nášho tela a možno aj o vonkajšku. Henry, preboha, ako môžeš byť taký hlúpy? Je tam v tom speakeringu. Stavil som sa s ním, že 6 mesiacov budem môcť priviesť hocika. Učenie ide hneď na radosť. Hovorí po anglicky, skoro ako ty po francúzsky. No, to je v každom prípade uspokojivé. No, je, ale nie je, vieš. A to už prečo nie? Vieš, písmono som ju naučil, ale treba brať do úvahy nielen ako hovorí, ale aj čo hovorí. No a tu... Dobrý deň, pani Higginsová. Dobrý deň, pani Icefordová Hillová. To je môj syn. Henry. Ó, to váš slávny syn. Už dávno vás túžim poznať, pán profesor. Teší ma, Neteší. teší ma. Zdá sa mi, že som vás už kde si videl. Ale ani za vás nespomeniem kde. Môj syn má svoje rázne spôsoby, ale to vám neprekáža. Mne to neprekáža. Ani mne. Povedal som niečo neslušné, nechcel som. Dobrý deň, pani Higginsová. Dobrý deň, pán plukovník. Poznáte sa s pani Icefordovou Hillovou a Estérou? Dobrý deň. Henry vám už No, povedal, čo sme... ale práve som chcel, ale prerušili nás. Môjho syna, profesora Higginsa, isté nepoznáte. Zdravie. No, zdá sa mi, že aj vás som už kde si videl, ale počul som môj hlas. To sotva. No, konečne. Že je. No, Henry. teraz by som bol zvedavý na tie múdre reči, čo sa tu budú viesť do Ríziho prídu. Henry, si srdcom a dušou plesou, ale našenejší z miesta. Si jednoducho trávny. Naozaj? To ma teda mrzí, ale asi je to pravda. Ja som na vašej strane. Spoločenskú konverzáciu neznášam. Podľa mňa. Ľudia by mali byť úprimní a vraviť len to, čo si myslia. No, už len to by mi chýbalo. Nazdávate sa, že by bolo rozumné, keby som sa teraz vytasil s tým, čo si myslím. Čiže také cynické. Čo je tam staré cynické? Vulgárne! Všetci sme viac menej divúci. Sme vraj civilizovaní a kultúrny národ. Máme poéziu, filozofiu, umenie, vedy. Lenže koľký z nás majú čo je len pochop o tom, čo tieto slova znamenajú? Čo je viete napríklad po umení? Vy o vedách a vy o poézii. A čo si, pán Krista, myslíte, že ja viem o filozofii alebo vôbec? Alebo o slušných spôsoboch, však Henry. To je ona, mama. Dobrý deň, slečna Dúlimová. Dobrý deň. Postav ma pán Higgins. Pán plukovník. Dobrý deň, slečna Doolitlová. Vydre sme sa určite niekde videli. Pamätám
oči. Teší ma. Moja dcera Klára. Teší ma. I mňa teší. Ja som to potešenie už istotne mal. Môj syn Ferenc. Teší ma. Už to mám! Covent Garden! No zabal som si nevedel spomenúť. Henry, prosím ťa. Prepáč. Nemyslíte, že bude pršať? Plitká, tlachová níž na západe britských ostrovov sa pomaly presúva na východ. Bude jasno až poljasno, časom zväčšená oblačnosť. Vy sa čomu rehlíte? sa ale upuknem. Dúfajte, že sa neochladí. Všade je toľko chrípky, pravidelne každý raz postihne celú našu rodinu. Moja teta na chrípku zomrela. Práve. Ale ja som presvedčená, že jej spekli červenú. Spekli červenú? Že by ženská takej nátury gegla na chrípku. To si teda vyhoďte z hlavy. Na vlastné oči som videla, omodrela ako podobratý nech. Ale tatko je župaňom tak nalieval džin do huby, že prišla k sebe takým šupom, že mu tu županica rozpetrila. Ale kde sa podil ten môj nový slavený klobúk, čo som mala po nej dediť? Áno, pajzol ho ten, čo je sekol červený. Čo je to? Sekol červený. To je len taký nový konverzačný zvrat. Znamená niekoho zabiť. Vy si naozaj myslíte, že vašu tetu zabili? Že či? Ten jej konkubín Bilbo zamordoval aj pre špendy. Nie to ešte pre klobúk. Ale od vášho otecka nebolo správne, že ju vial pálenku krovu. Mohlo ju to zabiť? Tu? Veď pila džinu s materským mliekom. A okrem toho, takto si ho tam toľko prelial zrblom, že presne vedel, ako dobre to padne. Ale váš otecko pil? Že či pil? Predstavej ložra, jak to stoká! Ale si vysvetlím. Ale keby to nikdy na škodu nebolo, aspoň čo ja viem. Ale notoriš to zas nebol. Krcol si len občas, keď mal tak, ako sa povie, slinu. Ale viete, to je tak. Keď má muž svedomie, vždy ho zatriezva tlačí domov a potom je mu ako zbytému psovi. Kvapka ohnivej vody to odplaví a zas je dobré. No čomu rehlíte, mladinče? Keď vašim novým konverzačným zbratom ovládate jednáče? Keď ich ovládam, nemáte sa čomu smiať. Povedala som niečo zlé? Nie, slečná Doolitlová. Buďte pokojná. No, to je dobre, lebo ja vždy hovorím. Prepáčte, už musím ísť. Dovidenia. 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 Dovidenia, pán plukovník. Dovidenia, slečna Doolitlová. Vy ste sa slečna Doolitlová chceli poprechádzať po parku. Prechádzky si strčte Dory. Ja si naozaj nemôžem zvyknúť na tie nové spôsoby. Veď je to celkom normálne, mama. Celkom normálne. Je taká staromódna. A ľudia si potom myslia, že nikam nechodíme a ničím sa nechce. Uznávam, že som staromódna, ale dúfam, že tieto výrazy nebudeš používať. Už som si zvykla, že muži sú pre teba chlapi a všetko je odporné a chovacké. Ale podľa mňa je to ženské a neženské. Ale toto posledné, čo je veľa, to je veľa. Nemyslíte, pán plukovník? Viete čo, mňa sa nepýtajte. Bol som niekoľko rokov v Indii a za ten čas sa tak spôsoby zmenili, že niekedy neviem, či som v slušnom dome, alebo v lodnom podpalku. To je otázka. Nie je na tom nič dobré ani zlé. Všetkým veciam sa dá elegantne a slušne žiť. Je sa ten
nový konverzačný štýl. Myslím, že je najvyšší čas, aby sme šli. Áno, poďme ešte na čtvrtina. Dovidenia. Dovidenia, pani Víková. Dovidenia. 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 A prosím vás, nezabudnite na návštevách vyskúšať ten nový konverzačný štýl. Jasné, viktoriánska prodéria niekde do Ríma. Do hája. Do Ríky. Ja teda neviem. Dovidenia. Pán Ansford-Hill, nechceli by ste sa ešte niekedy stretnúť so slečnou Doolittle? Chcel. Bohusky. Viete, kedy vám príjma deň. Áno, ďakujem. Dovidenia. No, čo na ňu hovoríš? Je zrelá tá spoločnosti. Samozrejme, že nie je ti hlava pochabá. Je to triumf tvojho umenia a krajčírkinej zručnosti. Ale ak si nemyslíš, že sa prezradí každým slovom, tak si do nej až po uši buknutý. Ale niečo by sa dalo urobiť, nie? Čím by sme z reči vykorenili tie jej samorasty. Ty bude Henryho ruka vylúčené. No, chceš povedať, že moje výrazy nie sú to vhodné? Ale sú, miláčik, sú celkom vhodné, tak povedzme pre Kočiša. Ale rozhodne nie pre ňu na recepciu. Pán duchovník, povedali by ste mi, ako to teraz vyzerá vo Rímovskej ulici? Bývame tam spolu s Henry, pracujeme spoločne na mojich indických dialektoch. Je to takto pohodlnejšie a... A kde býva to dievča? No, sa s nami, kde inde. Ale za akých podmienok? Ako slúžka? A ak nie, tak ako čo? Viem, čo máte na mysli, pani Higginsová. Za to mňa nech porazí, ja viem. Zrel som aj ako tvoj celé týždeň, mal celé mesiace, aby som ju dostal na dnešnú úroveň. A okrem toho je vie, kde čo mám, kam, kedy mám. Ako dvaja malí chlapci, ktorí sa hrajú so živou bábikou. Vaj sa hrajú! Mamička, by ti bolo jasné? Je to najťažšia robota, ako som keď nabral na roky. Pani Higginsová, stále o Líze rozprávame. Áno, učíme Lízu. Obliekame Lízu. Ako prosím? Pani Higginsová, je geniálne, Buďte ticho, prosím vás, buďte ticho! Pán plukovník, uvedomili ste si, že s Lízou prišlo do vášho príbytku ešte čosi? Čo? To predsa problém. Problém, ako je vydáva za dámu. Ten vyrieši, nakoniec som už vyriešil. A nie vy hlúpe mužské hlavy. Problém, čo s ňou potom? No ja v tom nejaký problém nevidím. Je, Nech si potom ide, nech pri tom využije všetky výhody, ktoré u nás dostala. je celá šťastná, pani Higginsová. Nemáte sa prečo znepokojovať. Dovidenia. Ahoj, mami. Ach jaj, tí muži, ach tí muži. Počujete, Higgins? Ani slovo. Tak čo, pripravená? Áno.
Alesna Dovidlová, plukovník Pikery, profesor Higgins. Dobrý večer, pán plukovník. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo najsrdečnejšie vám ďakujem za to. To je vaša adoptívna dcéra, pán plukovník. Urobí tu robu. Ste nesmierne láskavá, že ste ju kvôli mne pozvali. Sultán Karpáty. Excelencia, služba. Á, pán profesor, máte tu dnes super a predstavil sa ako váš žiak. To je vôbec za niečo? Jazyk zvládne za 14 dní. Neklamná známka hlupáka. Ako poradník však nestojí zač. Musí to byť pre vás nuda až strach, čo? Zase ma sa ospravedlňujem. Pán profesor, povedali by ste nám niečo o tej rozkošnej mladej krásavici? O akej rozkošnej mladej krásavici? Nerobte sa, že neviete. Londýnčania vraj nestávali zo stoličiek, odkedy chceli vidieť pani Lanciovu. No konečne, čo ste mi o nej zistili? Všetko. Je to podvodnička. Podvodníčka? To hádam nie. Ale áno, ale mňa nenapáli. Nemôže sa volať Tulitlová, A prečo ne? lebo Tulitl je anglické meno a ona Angličanka nie je. Ale, prosím vás, veď hovorí perfektne po anglicky. Áno, až veľmi dobre. Ale ukážte mi jednu Angličanka, ktorá správne rozpráva anglicky. Správne rozprávajú iba cudzinci, ktorí sa anglicky naučili. Uznávam, že Mira Klody, ako povedala, že najsrdečnejšie vám ďakujem za pozvanie. Presne tak rozprávala jedna učiteľka angličtiny. Ale ja som sa jej smrteľne bála. Ale ak nie je Angličanka, tak potom čo je? Maďarka. Áno, Maďarka a kráľovskej krve. Rozprával si sa s ním. A ja som Maďar. A mám kráľovskú krv. Rozprávali si sa s ňou po maďarsky? Áno, skúšal som. Ale je veľmi múdra. Povedal, rozprávajte sa so mnou anglicky, francúzsky nevie. Že vraj francúzsky. Robí sa, že nerozozná francúzsky od maďarského. Ale vie tak i tak. A tá kráľovská krv, to ste ako zistili? Inštín, majstro. To iba maďarská rasa je predurčená také kráľovské držanie tela a taký rozhodný pohľad. Je to princezna. Čo vy na to, pán profesor? Ja tvrdím, že je to obyčajné londýnske dievča niekde z ulice a že ju naučil rozprávať nejaký učiteľ. Povedal by som, že pochádza z divadla. Ale majestro, vy ste na tie londýnske žargóny zaťažená. Pre vás londýnska ulica, celá svet. Čo hovorí vaša excelencia? Sú londýnska strážiska pány. Je to pri najmenšom princezná. Higgins, kde je Líza? Nesmieme ju stratiť z očí. Pán plukovník, poďme odtiaľto preč, ja to tu už ďalej nevydržím. Všetci sa na mňa dívajú ako na nejaký zázrak. Jedna starená mi dokonca povedala, že rozprávam presne ako kráľovná Viktória. Prepáčte, ak som vám prehrala stávku. Naopak, vyhrali ste ju a skorá. Je tu ukrutná nuda až strach. Vypadni na oča. Máte pravdu, Líza je unavená, ja som hladný. Vytraďme sa a poďme sa niekde nájsť.
ešte ich chce zábrane to, ale ráno ich nájde. Bude si myslieť, že sme boli opití. Aj trocha sme. Aj, Bože môj, to bol večer. Oj, by som ale však vedel, že mám papuče. Akí ľudia. U nás je asi slabú myslený. Som z toho celkom zničený. Papuče. Som z toho celkom zničený, bol to dlhý deň. Zahraná slávnosť, večera, recepcia, priveľa dobrého naraz. Ale výhoda sa vytiahla, čo? Chvála Bohu, že to už máme za sebou. Mali ste trému? Ja teda, áno. No Rízov, ako by to ani nepohlo. No ani nebolo. A ja som všetko zvládne. Ale. Bol to streštený nápad a smrteľná chuta. Ale. Záhradná slávnosť bola vrcholne napínavá. Srdce mi búchalo ako zvon. Áno, prvé 3 minúty. No keď som videl, že to vyhráme ľavou zádonou, si sa lev. Už nikdy umelú plejvatkyňu. Konečne sa vyspím bez obav zo zajtrajška. Máte pravdu, ja si už pôjdem tam buď. Ale bola to veľká chvíľa. A váš triumf, dobrú noc. No, máte pravdu. Pozasínajte Líza a ráno proste pani Pircevi, aby mi spravila kávu, nie čaj. Papuče. Tu máte, tu! Prosím vás! A bodaj by ste si mi nohy pánali! Čo sa vám stalo, Líza, preboha, prosím, čo vám je? Nič mi nie je. Ani vám nič nie je. Vyhrala som vám stávku a na mne už nezáleží. Čo? Vy, že ste mi vyhrali stavku? Vy 0-1 fúkama, ja som ju vyhral. Prečo ste do mňa hodili, papuče? Len tak, aby som vám zuby vybila. Zabiť by som vás chcela. Vy zviera jednosebecké, čo len do mňa bude? Čo zo mňa bude? Skade do Kristána vedieť, čo z vás bude? A čo hovorí, na tom záleží? Viem, že vám na tom nezáleží. Som pre vás menej ako vzduch. Menej ako tie šmatláky. Ako papuče. Tak papuče, že mi na tom nezáleží. A ešte niečo, pán profesor. Čo ešte? Moje šaty patria mne, alebo plukovníkovi Pickeringovi. No a kieho Anciáši boli plukovníkovi Pickeringovi vaše šaty? Chcem len vedieť, čo si môžem vziať so sebou. Nerada by som, aby ma obvinili z krádeže. No, zoberte si odtiaľ celý dom. Nech ju čerti berú. Stojím tu na ulici, svetlo predo mnou. Je to len sen, je to len sen. Ja však pevne verím, že šťastie stretnem. Som šťastný, keď svieť slabý chveje sa hneď. Keď vás vidím, v srdci mám obraz usmianý a veselý. Chcem, aby vždy bol ako vtedy.
šťastný, keď smiem s vami byť. Budem sa hneď, keď vás vidím. Na čo však snívať, keď skutočnosť je iná? Ja som nesmelý, vy ste deva spanilá. Bol to len sen, bol to len sen. Sen si pocit, na ktorý Nič. Stávam tu každý večer. Len tu som šťastný. Nesmejte sa mi, slečna Doolittlova. Akáže som ja slečna Doolittlova. Veď pre mňa stačí aj Líza. Freddy, ty si nemyslíš, že som obyčajná, bezsitná pobehajka, však? Ty si tá najmilšia, najkrajšia. Kam si mala namierené? K rieke. K rieke? Na čo? On tak urobí do nej dieru. Neboha, Liza, čo sa stalo? Nič. Na smrti sme už len my dvaja, však. Áno, len my dvaja. Aby život všetkým, čo si daroval. Chcem, aby každý človek šťastne umieral. Chcem iba to, chcem iba to, chcem iba šťastie stretnúť sa s tebou. Kam pôjdeme? Nemôžeme sa predsa takto tu odstávať. Prečo nie? Nebolo by krásne navždy takto ísť? Freddy, taxi, poď! Ráno zavolám pani Higginsovej, čo máme robiť? Všetko ti porozprávam v taxi. Stala sa potvorská vec, mama. Áno, Henry. Dobré ráno. Čo sa stalo? Líza zmizla. Zrejme si jej nahnal strach. Ale ja, hoci interpol, večer som nechal ako zvyčajne nech pozhasína svetla. Ona namiesto z toho, aby šla spať, obliekla sa a kde si zmizla. Čo mám robiť? Zaobísť sa bez nej. Má plné právo odísť a Ale ja neviem, kde čo mám, kam a kedy mám ísť, som z toho celý zmetený. Dobré ráno, pani Higginsová. Henry vám už povedal? Čo hovoríte, som vám inšpektor? Koľko ste odmenu? Pari si dal hľadať Lízu políciou. No jasné, na čo inak by boli, to iné by robili. Kúknite sem všetko! Kúknite sem! Tomu všetkému ste vinaví! Kúknite na tých hady! A ten šíha! Že, vy pán Doolittle, to vám kúpila akože Líza? Tá starého Líza! Čo mi má čo Líza hady kupovať? Tak vy ste Lízin otec pán Doolittle. Nesadnite si. Odpustite. Milosť panička, ale z toho, čo sa mi stalo. Vy tam húči v kotrbe, že nemôžete sa náležíte. Čo? Našli ste Lízu? To nemám. Brnga. Máte z pekla šťastie. Ja som ho síce nevidel, ale za to si ona blížko najde mňa. A to potom, čo ste mi spískali. Tak čo vám to urobil môj syn, pán Doolittle? Čo milosť panička? Zvázal mi ruce. Hodil ma do papuly mešťanskej morálky. Vy blúznite, chlape. Ste šibnutí a opití. Dal som vám pedigrad, ktorý som vás nevidel. Tak ja som vám šibnutý. Ja som vám opitý. A kto písal tému starému pokrajšovi do Ameriky? Ja alebo vy? Ezra Fair? Aha, ten zomrel. On je hore bradu aj na hrade. Písal tému alebo nie, že najoriginálnejší moralista, ktorého v Anglicku poznáte, Alfred Woolly. Obyčajný smeta.
vašej poslednej návšteve som spravil voľaký hlúpy žart. Jaj, tak pre vás hlúpy žart. Toho a pre mňa kamena krti. Za veci mi odkázal 3000 ročné. Aby grešne zvyke pre poznesené morály. To je ale spravda. To by hrešil, ale s tým ksichty zmodrajú. Ale čo ma najviac je to, že sme mňa spravili. Kto sa ich o to prosil? No kto? Bol som šťastný, bol som voľný ako vták. Nemal som vždy klošneku. Tak ako vás, no. Teraz som hotový a náraný. Ale bežal mi brzo stratila. Pán Doolittle, veď nemusíte predstaviť nič prijať, ak nechcete. Víta, pán Trofol. Pravda, že? Vám sa to poverilo, panička. Ale ja na to nemám to zdúravne. Čo ma na staré zvolené čaká, keď ne? Urobine. Som hotový a nahraný. Pán Doolittle, som veľmi rada, že nechcete robiť žiadnu hlúposť. Tým je predsa vyriešený problém Lízinej budúcnosti. Môžete ju zabezpečiť. Čo? Nie, zabezpečovať nesmie a nebude. Dostal za ňu ode mňa peniaze. Doolittle, buď ste čestný chlap, alebo gauner. Trocha skáďal mene, trocha skáďal. Ja to kážem. Ale peniaze ste si vzali, takže nemáte na nich právo. Henry, prosím ťa, nezachádzaj do absurdnosti. Ak chceš vedieť, Líza je tu. Čo? Tu? Prišla sem dnes ráno a povedala mi, ako surovo ste sa nimi dvaja správali. Čo? Vôbec sme sa k nej nesprávali surovo. To určite, papuča, čo som dostal do tváre, len čo som vstúpil do izby. Že som ani ústa neotvoril. Používala veľmi nepekný výraz. Ale prečo? Čo sme jej urobili? Myslím, že vie, čo ste urobili. Je veľmi citlivá. Však pán Doolittle. Nekého sa to pomná. Keď prišiel deň veľkej skúšky a ona v nej kvôli vám tak skvele obstála, vy dvaja ste len sedeli, nepovedali ste ani slovo, nepoďakovali ste sa jej. A potom si prekvapení, že do teba hodila papuče. Ja by som bola do teba hodila tutáč. Pán Doolittle, prosím vás, vidíte na chvíľučku vedľa? Chcem, aby Líz vaša veľmi šokovala. Nech si to nevybaví s týmito dvoma pánmi. Robím všetko, milá panička, všetko. Len aby mi dal pána domu. No, povedz mi, kde to dievčisko toľko krčí? Čo tu máme čakať do súdneho dňa, alebo čo? Mňa porazí! Pán profesor, máte dole stranu. Dobré ráno, pán plukovník. Dobré ráno, slečná Doolittle. Nemyslíte, že bude pršať? Aha, s tým na mňa vy nechoďte. Naučil som vás stojať, takže vám neuverím. Poďte, ide sa domov. Henry, povedal si to naozaj veľmi pekne. Takému pozvaniu by neodolala ani jedna dáma. Len ju nechaj, mama. To, čo máš pred sebou, som stvoril ja z pohodeného kapustného listu na zeleninovom trhu. Teraz sa tu bude hrať na ušľachtilú dámu. Pán plukovník, a vy sa ku mne obrátite prstom, keď sa experiment skončil. Nie, slečná Doolittlová. Potom by som bola rada, keby ste ma volali Líza. Ďakujem, Líza. Pán profesor, keby ma volala slečna Doolitlová. No, to radšej nech zo mňa rohatý dušu vykopne. Henry, prosím ťa, neškriv zubami. Tak Líza, povedzte mu tak, po svojom, odkľúč, prospelo by mu to. Nie, dnes už nie, už sa nemôže vrátiť. Vy sa nechcete vrátiť a odpustiť Higginsovi? Čo? On nám neodpustiť? Nech si ide. Nech vidí, či sa bez nás zaobíde. O 3 týždne nás pri báňach budeme držať za ručičku. Je nenapraviteľný, Líza, ale neupadnete do toho bahna. Však Dnes už nie. Neverím, že by mi z úst vyšli niekedy také zvuky, ako kedyšli. Ani keby som chcela. A vidíte? A sme doma. Môže tejto mať za zle? A ty nebolo na ty plešťaky, Líza. Dostal som sa k voľakým tukom. Teraz si určite odtiaľol milionára. Tak je. A plešťaky, Romani sú dneska na niečo špeciálneho. Pesi ma tvoja matoka. Ty strčíš hlavu do komúta tej vulgárnej ženskej? Líza! Aký vesel. Pán plukovník,
vám stačí starý mládenec? A čo vy nie? Pán Zulito, mohla by som ísť na vašu svadbu aj ja? Milosť, panička, to bych si velice považoval. Aj moja stará by si to považovala. Objednám koč a pripravím sa. Nebude to dlhšie trvať ako 4 hodinky. Líza, ja idem na svadbu tvojho otca, môžeš ísť so mnou v koči. A pán plukovník pôjde so ženíkom. Ženich, to je zlo. To sa človek nedá cítiť. Vícej. Líza, ešte kým odídem, vráti sa k nám a odpuste Higginsovi. A na čo by som sa mala vrátiť? Na čo? Len tak, aby bola sranda. Adoptujem vás a poskytnem vám stále príjem, ak chcete. Lebo sa radšej vydáte za Pickeringa. Nevydám sa ani za Pickeringa, ani za vás. Vydám sa za Freddyho. Za Freddyho? Za to idiota. Za tú nuhu, čo by sa nejako hotelový poskok neužili, keby ho k tomu pustili. Dievča, nechápete, že ja som z vás spravil manželku pre kráľa. Freddy ma miluje a to stačí, aby bol v mojich očiach kráľom. Pôjdem učiť. A čo chcete pre matičku Kristovu učiť? Fonetiku. Pôjdem za asistentku k tomu zarastenému Maďarovi. Čo? Tomu idiotovi? Tomu hoštaplerovi? Tomu podlizavému? Pripravený? Si pripravená? Áno, pôjde aj pán profesor, vylúčené. Nevie sa v kostole správať. Význam v kuse komentuje výslovnosti duchovného. Sa už neužíme. Bohom. Ďakujem vám, Líza. Ja som sa skúčil, chcem byť ako vám. Ja sa
you now.